Plávať po váhu veľkými plavidlami sa bez výstavby vodných diel nedá. Prietokový a hladinový režim na váhu je veľmi nevyrovnaný. Bez vodných diel nie sú podmienky pre plavbu veľkých plavidiel vytvorené. Preto už niekoľko desiatok rokov prebieha projekt splavnenia váhu výstavbou kaskády vodných diel aj na dolnom váhu. Bolo realizované vodné dielo Kráľová, vodné dielo Selice. Posledné vodné dielo, ktoré chýba na doplnenie súvislej kaskády, je vodné dielo Kolárovo. Vodné dielo Kolárovo navrhujeme umiestniť 27 km nad sútokom Váhu a Dunaja v Komárne, nad mestom Kolárovo v tomto priestore zhruba. Teraz sa nachádzame pri váhu medzi obcami Komoča, ktorá je tam, a obcami Dedina Mládeže, ktorá je na druhej strane. V tomto úseku je práve miesto plánovaného vodného diela Kolárovo. Rieka Váh tu robí veľký pravotočivý oblúk a zhruba nejakých 200 metrov pod nami je miesto plánovanej hate. My vlastne sme na budúcom úlom ostrove, pretože plavebná komora bude umiestnená v priepichu pri obci Dedina Mládeže a toto miesto tým pádom vlastne bude odrezané aj od pravého, aj od ľavého brehu. Súčasťou objektovej skladby vodného diela Kolárovo je aj vodná elektráreň. Vzhľadom k tomu, že hlavný význam diela je plavebný, tak tá energetika bude iba doplnkový účel. Aj v súčasnosti funguje na dolnom váhu malá športová rekreačná plavba. Je to však iba v obmedzenej miere. Súvisí to aj s tým, že de facto neexistujú objekty, napríklad na vystúpenie, nastúpenie do člna a podobne. Sú tu len urobené takéto rampy občasne, kde je možné pustiť športové plavidlo do váhu. Po výstavbe vodného diela Kolárovo sa s takýmito objektami plánuje, že budú vybudované a tým pádom tento projekt bude aj projekt na rozvoj regiónu a malej športovej a rekreačnej plavby. Tak v tomto poli bude urobený priepich, kde sa bude nachádzať plavebná komora, aj horná a dolná rejda. Rejdy slúžia na bezpečné vplávanie do plavebnej komory a vyplávanie z nej. Zároveň slúžia ako vyčkávací priestor, pokiaľ sú v plavebnej komore iné plavidlá. Teraz sa nachádzame na pravostrannej ochrannej hrádzi, za nami je Dedina Mládeže. Tá hrádza je v týchto miestach vysoká asi 5 metrov nad terénom, takže vlastne tie objekty vodného diela zostanú skryté za tou hrádzou. Vidíme úsek váhu pod plánovaným vodným dielom Kolárovo. V týchto miestach bude koryto váhu upravené a prebagrované. Hladinový režim na dolnom úseku váhu úzko súvisí s hladinovým režimom na Dunaji. Pokiaľ je Dunaj vysoký, tak spätne zavzdúva aj hladiny vody na dolnom váhu. Teraz sa nachádzame na sútoku Dunaja a Váhu v Komárne. Z tej strany priteká rieka Váh a tam tečie rieka Dunaj. Prakticky na tomto mieste začína aj vážska vodná cesta. V priestore dolného Váhu sa nachádza niekoľko priemyselných podnikov a výrobných aktivít, ako je napríklad Duslov Šali, ako je Samsung v Galante, ako je Automobilka v Trnave, ktoré môžu stiahnuť pozornosť z hľadiska prepravy príslušných tovarov. Nie je to len alternatíva pre iné druhy dopravy, ale je to predovšetkým alternatíva, ktorá najmenej zaťažuje životné prostredie. Pri príprave vodných diel je veľmi dôležité správne nastavenie hydraulických parametrov. Najčastejšie sa používa kombinácia metód matematického a fyzikálneho modelovania. Matematické modelovanie slúži na prvý náčrt hydrauliky vodného diela, ktorý vyústi do vstupného návrhu. Vidíme výstup matematického modelovania vodného diela Kolárovo. Zisťovala sa rýchlosť hlavného prúdu a rýchlosti nad vodným dielom, ktoré sú dôležité pre budúcu plavbu. Lode, ktoré budú plávať poprúdne, sa budú musieť trafiť do hornej rédy plavebnej komory. Zároveň musí byť prúdenie také, aby plavidlá neodtláčalo smerom na haťové teleso. Z výsledkov meraní na fyzikálnom modeli sa spätne kalibrujú a spresňujú výpočty na modeli matematickom.
Príprava fyzikálneho modelu začína návrhom jeho parametrov, vrátane súboru fyzikálnych veličín, ktoré sa budú merať, a určením kritéria modelovej podobnosti. Vzhľadom na dominantný vplyv gravitačných síl bolo zvolené Fraudovo kritérium. Z hľadiska stavebného prevedenia bol model navrhnutý ako murovaný s betónovým korytom v geometrickom merítku dĺžok 1:50. Výstavba začala vytvorením nepriepustnej vane. Pre zachovanie správneho tvaru boli v priečnych rezoch modelu navrhnuté šablóny. Vyrezávali sa podľa výkresovej dokumentácie z plastových dosiek. Presný tvar sa zabezpečil dobrúsením. Každá šablóna sa následne osadila na svoje miesto. Aby bol dodržaný tvar modelu, osadenie muselo byť veľmi presné. Na precízne výškové osadenie šablón sa použili stabilizačné podpery a nivelačný prístroj. Správne polohové osadenie bolo docielené vytvorením dvoch pozdĺžnych vytyčovacích osí na dne modelu, z ktorých boli jednotlivé šablóny osadené podľa vytyčovacieho plánu. Celkovo bolo osadených 130 profilov, ktoré definovali tvar koryta a jednotlivých objektov. Priestor medzi profilmi bol vyplnený zhutneným štrkopieskom. V miestach mimo koryta bol povrch zarovnaný a uhladený. V koryte bola ukladaná betónová vrstva. Nakoľko sa jednalo o mokrý proces, betonáž bola robená po sekciách. Do pripraveného modelu koryta boli vsadené objekty hate a plavebnej komory z recyklovaného plastu. Na dne boli po dĺžke natiahnuté plastové hladice, ktoré boli vyvedené do odmerných valcov na stene modelu. Vo valcoch je možné pozorovať polohy hladiny v charakteristických profiloch. Do modelu bola napustená voda a osadené meracie prístroje. Najhlavnejšie boli prietokomer, odmerné valce na meranie polohy hladiny a sonda na meranie rýchlostí. Následne prebehli pokusné merania a kalibrácie. Dôležitou súčasťou bolo nastavenie okrajových podmienok. Vidíme nastavovanie dolnej hladiny pomocou hradiacich platní. Správna poloha hladiny pre modelovaný stav bola sledovaná na odmerných valcoch. Ďalej prebiehalo nastavenie prenosnej meracej sondy pre meranie rýchlostí a začalo meranie rýchlostných polí. Meralo sa vo vyznačených priečnych profiloch po zvisliciach z lavičky ponad koryto. Celkovo boli simulované 3 prevádzkové stavy, pre ktoré bolo urobených a vyhodnotených 10 sérií meraní. Na základe výsledkov meraní na fyzikálnom modeli a spätných výpočtoch na matematických modeloch boli navrhnuté úpravy objektov, ktoré mali zabezpečiť splnenie hlavného cieľa výskumu – bezpečné plavebné podmienky. Následne bol fyzikálny model prebudovaný. Hlavné úpravy spočívali v rozšírení koryta nad stupňom a v zmene typu hate. Na prebudovanom modeli boli urobené ďalšie série meraní. Tie potvrdili, že navrhnuté úpravy sú účinné a prispejú k zvýšeniu bezpečnosti plavebnej prevádzky. Pri výskume vodného diela Kolárovo bol uplatnený svetovo uznávaný postup v kombinácie matematického a fyzikálneho modelovania. Preto je predpoklad, že aj pri zložitej vodohospodárskej situácii na Dolnom Váhu bude takto navrhnuté vodné dielo bezpečne plniť svoje funkcie.